Problémom dnešného sveta je kakofónia ako zmetok rôznych zvukov, ktoré sa navzájom preklikujú a uprostred týchto hlasov je človek zmetený a teológia umožňuje poznať Boží hlas. Když jsem přijal povolání nést Boží slovo, bylo důležité se k tomu postavit zodpovědně. Pokud chirurg potřebuje vzdělání, aby mohl operovat, co služebníci v církvi, neměli bychom chtít vykonávat naše povolání co nejlépe? Proto jsem rád, že mohu získat vědomosti na akademické úrovni. V životě je totiž mnoho problémů i otázek a teologie mi pomáhá na ně nacházet řešení v Bibli. Prečo je dôležité a dobré poznať starú zmluvu a aj tie pôvodné jazyky? Evangelium podľa Matúša. Rodokmeň Ježiša Krista. Matúš používa tie isté slova, ako máme v starej zmluve Be'ele Toledot v knihe Genesis. On chce, aby sme vniesli význam z knihy Genesis, keď čítame ten rodokmeň a celé jeho evangelium. Znalosť gréštiny je dôležitá z toho dôvodu, že kázeň má biblické jadro, ktoré vychádza z exegézy, z hĺbkového výkladu. Pre exegézu je gréština, alebo v prípade starej zmluvy hebrejčina absolútne nevyhnutná. Gréština nám pomáha študovať pôvodné myšlienky, pôvodný argument a ohraničiť ten text spôsobom, ktorý je vlastný autorovi. Preto znalosť gréštiny je absolútne nevyhnutná pre hĺbkové štúdium. Pred viac ako 30 rokmi sa predstavitelia evangelikálnych cirkví na Slovensku zjednotili v myšlienke založiť teologickú školu, ktorá by pripravovala kazateľov a cirkevných pracovníkov pre rôzne evangelikálne cirkvi, denominácie, spoločenstva. Aj dnes ponúka študijné programy od bakalářského cez magisterský až po doktoránské. Když jsem sem přišel na tuhle školu, měl jsem něco, čemu jsem věřil a tady mi to pomohli uchopit a začít poctivě lépe praktikovat. Zároveň s tím mi pomohli se podívat na to, čemu věřím, podívat se na to učení a zjistit, které části jsou skutečně biblické a které části jsou pouze interpretačním nánosem. Štúdium teológie je viac ako len štúdium biblických textov a biblických jazykov. Podľa slov Karla Barta, kazateľ má mať v jednej ruke Bibliu a v druhej ruke noviny. Sme sa aj my rozhodli stretávať a pravidelne diskutovať na rôzne témy, ktoré trápia tento svet. Aby sme týmto témam lepšie porozumeli, tak sme si pozývali a aj pozývame kazateľov, rôznych teológov, žurnalistov alebo umelcov. A ekumenická spolupráca a vzťahy, ktoré študenti môžu zažiť na tejto katedre, sú obrovským prínosom aj pre prax, kde môžeme spoločne hľadať najlepšie spôsoby, akým šíriť evanjelium aj v tejto dnešnej dobe. Stretávame sa aj pomimo školu, chodíme na kvízy, robíme si spoločné večere a pozeráme filmy. Pripravili sme bohoslúžby pre celú fakultu a budujeme priateľské vzťahy, kde sa môžeme otvorene rozprávať a zdieľať. Štúdium na katedre ma pripravilo na moju kazateľskú službu takým spôsobom, aby som ju mohol vykonávať niekoľko desiatok rokov. Naučilo ma reagovať nielen na tie dlhodobé, typické problémy, ale aj hľadať odpovede na aktuálne výzvy, čo bolo veľmi užitočné v situácii, keď prišiel COVID alebo vojna. Pastor, ktorý má viesť cirkevný zbor, musí mať predstavu, kam ho má viesť a akými nástrojmi to má robiť. Kázne, misijné aktivity a individuálna pastorácia môžu zvyšovať kvalitu života dotknutých ľudí, ale ak sú zle robené, môžu byť zdrojom závažných problémov. Potom nestačí, že sme to robili zo srdca a úprimne. Dobrá správa o záchrane Ježišovi Kristovi je hlavnou témou teológie. Ak ju vypustíme, nerobíme teológiu. Preto je misiológia nosnou súčasťou teológie. A řekl jim, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. Proto studuji teológiu. Preto študujem teológiu. Preto študujem teológiu. That's why I study theology. Proto studuji teológiu. Preto študujem teológiu. Dlatego studiuję teologię. Preto študujem teológiu. Za to študíram teológiu. Preto študujem teológiu.